sociable, boring. Fotka. Maťo Sarka. Isté. Unremovable. Chlapec došiel. I don't remember. Že Maťo vytrezvel. Martin Sarka. Bosti. Ja to nepoznávam, Mirka. You are my Ale mne sa friend. to neuložilo, to je. Oh my god. Ty si mi to úplne nedopriala. my friend. Poďte dole, než si na Ja sa musím vyvetrať. A ona vie aj po slovensky. Chlape. Mirka rozpráva anglicky, oni si myslia, že si... Mirka anglicky, oni si myslia, že si We Angličan. are going to dancing. Dancing queen. We are dancing queen. Baba, akože ona natáča všetko, ne? Tebe sa vraj zle, Ne, mňa ale ne. počujem rada. Nie je mi zle. No tak si tu kaprite vonku. Ja som si... Mirka je najba. Ja nie som na jebaná. Na píp jebaná. Nepoznám týchto chlapcov, ale nevadí mi to Ani ja. vôbec, akože... Ani posledný. Skúsim zaostriť. Iba jedno oko je vidieť. A už dve. Všetko. Aha. Dobre, ideme, ne? Kam? Miška, Zase spať. povedz niečo, Miška. Veľa na to. Vaše. Ja musím sa vyvrcať asi. Nie, poď, ideš tancovať, poď. Poď, Nás Miri. vyhodili. Prsty.